Vyskúšal som si skákať do vody prvýkrát na bajku. Boli podané celkom dobré výkony. Počasie vyšlo, fajn stredisko, všetko tu pekne vyzerá, všetko je tu zabezpečené. Takže s chalánmi sme sa skvelé zabavili, zasúťažili, prekonávali a bola to mega pecka. Skúsil som triky, aké som v živote ešte neskúšal ani do Molitánu. Myslím si, že dopadlo to dobre na to, ako to vyzeralo ráno, že bude málo ľudí. Tak nakoniec sa nazberalo a super akcia, som veľmi spokojný. Vyšlo počasie, skok bol úplne super, rádius od Jungride, že? A bolo to trochu také, že voda klesla a som sa bál, že proste budeme cítiť dno, ale úplne to vyšlo super. Dneska som jazdil úplne super, aj keď na to, že tu bolo málo ľudí, myslím si, že akcia bola skvelá a dúfam, že ľudia sa bavili, takže je to úplne super. Každý, kto tu neprišiel, spravil veľkú chybu, pretože je to fakt miesto, kde sa dá dobre zabaviť, je tu kadečo a určite by sa tu nikto nenudil. Trénenie prvýkrát! A čo to bude? Rovný Erik zatiaľ, prvý skúšobný.